So vstupom Čiernej Hory do NATO súhlasilo 78 poslancov, teda len o 2 viac, ako bolo nutné. Proti boli Kotlebovci aj odídenci od Borisa Kollára. Ostatní poslanci z klubu Sme rodina sa zdržali, aj keď najsilnejšie opozičné strany Oľano, Nova a SAS sú za rozširovanie aliancie, väčšina ich poslancov sa na hlasovaní nezúčastnila. Bola to určitá forma výstražného prstu, aby sme ukázali, že poslanci vládnej koalície sú ochotní prísť do práce, keď majú chrániť korupčného ministra vnútra s mafiánskymi praktikami, ktorého sme odvolávali, vtedy ich došlo 76, ale keď donesú do parlamentu dôležitú medzinárodnú zmluvu, tak vtedy ich príde do práce len 71. Minister zahraničných vecí a európskych záležitostí, ktorý je zodpovedný za celú túto tému, napriek výrazným upozorneniam, aj verejným v rozprave, aj kuloárnym, že nemá dostatok hlasov, neprejavil absolútne žiaden záujem o naše hlasy. Za návrh napokon hlasovali 7 opoziční poslanci. Minister zahraničných vecí tvrdí, že pred hlasovaním nehľadal pre svoj návrh podporu či už vo vlastných radoch alebo v opozícii. Podľa neho ide o zodpovednosť jednotlivých poslancov. Ja som mal pocit, že to je tak samozrejmá vec a tak logická, že by mi to prišlo ako podceňovanie poslancov parlamentu, keby som ich ja mal teraz obiehať a prosiť o to, aby zahlasovali za niečo, čo je tak evidentné a samozrejme. Som rád, že ten dokument bol schválený, bola by to obrovská hanba, ak by sme neschválili. Bezpečnostný analytik si myslí, že zmluva mala byť schválená veľkou väčšinou poslancov. Jednoducho zahranično-politické témy by nemali byť témami, pri ktorých sa politikárči a tam je to otázka skôr národno-štátneho záujmu a záujem Slovenskej republiky je jasný a ním je silné a rozšírené NATO. Medzinárodnú zmluvu, ktorú odobril parlament, je pripravený ratifikovať aj prezident. Naša krajina je z pohľadu všetkých krajín na Balkáne presadzovateľom ich pridruženia či do Európskej únie alebo do NATO ako takého. Slovensko patrí medzi prvé 4 krajiny, ktoré odsúhlasili vstup Čiernej Hory do Severoatlantickej aliancie. Schváliť ho musí ešte 24 štátov. Kristián Čekovský, RTVS.